Piatok 18.8. Na rade sú krátke správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že dôchodcovia od októbra do januára môžu očakávať zvýšenie dôchodkov a pôjde o historicky percentuálne najvyššie zvýšenie. Spolu to bude 55%. Vyzval dôchodcov, aby si vybavili dôchodcovské preukazy, pretože vďaka nim budú mať rôzne veľké výhody. Pracuje sa totiž na tom, aby vo veľkých potravinových reťazcoch, ale aj v iných prevádzkach boli zabezpečené výrazné zľavy pre dôchodcov. Preto prezident apeluje na všetkých v penzii, aby si také preukazy vybavili. Ministerstvo vnútra vydalo povolenie na testovaciu jazdu v Srbsku pre dve vozidlá, ktoré majú systém pohybu bez zásahu vodiča, uviedli dnes vo vláde Srbska. Toto povolenie sa vydáva na obmedzený priestor s povinnosťou, aby na mieste vodiča sedela osoba s vodičským povolením, ktorá je špeciálne vyškolená na ovládanie prevádzky takéhoto vozidla. Okrem toho vodič má možnosť vypnúť systém automatizovaného riadenia, a to hocikedy, a prevziať kontrolu nad vozidlom. Naša krajina tak umožnila testovaciu jazdu a testovanie vozidel s autonómnym riadením úrovne 3, čo predtým robili len 4 európske krajiny. Každý piatok o 15. hodine sa mierne mení maximálna povolená cena predaja pohonných hmôt na čerpacích staniciach. A čo to znamená tento piatok pre šoférov? Najbližších 7 dní bude maximálna cena za liter dízlu 202 dinárov, čo je o 3 dináre viac než v predchádzajúcom týždni. Za liter benzínu treba zaplatiť 189 dinárov, čo je tiež o 3 dináre viac než v minulom týždni. Šoférov znepokojuje, že suma za dízel prekročila už hranicu 200 dinárov, lebo nafta zdražila aj na medzinárodnom trhu. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia Srbska, zajtra ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Belegiši, a to v čase od 8.30 do 14. hodiny. Odstávka elektrického prúdu sa týka užívateľov v uliciach Brače Trninič, Pere Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Srete Radinoviča, Zdravka Kostiča, Sone Marinkovič, Srete Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 54 a 49 do konca ulice, Vere Miščevič, Steve Petroviča, Svetozára Miletiča a ulica Vuka Karadiča od polovice do konca. Technická škola v Starej Pazove je jednou zo 42 škôl vo Vojvodine, ktoré získali finančné prostriedky na sanáciu škôd spôsobených pri nedávnom vyčíňaní počasia. Pokrajinská vláda vyčlenila na tieto účely celkovo 219 miliónov dinárov, z toho na výmenu sklenných strešných tabuľ v technickej škole v Starej Pazove 3 milióny 256 tisíc dinárov. Financie sa využijú nielen na výmenu poškodenej sklenej výplne, ale aj na opravu poškodených stropov a stien v učebni. Ako povedala riaditeľka technickej školy Zorica Kešeľová, sú veľmi vďační za túto pomoc a s prácami sa musia poponáhľať, aby bolo do 1. septembra, kedy začína nový školský rok, všetko hotové a pripravené na riadne vyučovanie. Okrem technickej školy zo staropazovskej obce prostriedky na sanáciu škôd získala aj základná škola Simeon Aranický. Do konca mesiaca by mali byť ukončené práce na rekonštrukcii strechy na starej fare Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Ide o kapitálnu investíciu, pre ktorú prostriedky zabezpečil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, a všetko sa robí s cieľom ochrany budovy, ktorá má historickú hodnotu. Najväčší problém v interiéri budovy je vlhkosť. S rekonštrukciou starej hurbanovskej fary v Starej Pazove začalo sa začiatkom júla a ide o kapitálnu investíciu, na ktorú sa čakalo dlhé roky. Budova je vystavaná v roku 1894. Dlhodobým problémom predstavuje vlhkosť a odborníci považovali, že treba začať s rekonštrukciou strechy, aby sa postupne dalo všetko do poriadku. Projekt bol podporený Ústavom pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Strávajú sa staré črepy, kladie sa fólia zaštitná, aj obkývajú sa rohe, letvy, kladú nové, aj pokrýva sa s novým črepom, kúpený minulý rok ešte, lebo tie prostriedky, ktoré sme dostali na túto prácu,
sa postihnuté z úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí z Bratislave. Celková hodnota projektu vynáša 60 000 eur a v podstate sú tu dve fázy opravy. Prvá je spomenutá výmena škridiel a drevenej konštrukcie na streche budovy okrem hrád, ktorá by sa mala ukončiť do konca augusta, kým druhá fáza bude odvlhčenie vnútra fary. Probujeme odvlhčiť múry, podlahu, zmeniť podlahu alebo využiť a rekonštruovať tú starú, tie parkety hurbanovské ešte. Známa hurbanovská fara je svojrázným symbolom Starej Pazovy a nachádza sa pod ochranou štátu. V nej teraz sídli ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku, ale je to aj ľudový a kultúrny archív, ktorý chráni mnohé knihy, dokumenty a iné vzácne veci z histórie mesta, spolunažívania tunajšieho ľudu. Konajú sa v nej početné kultúrne či humanitárne podujatia, ktorých sa zúčastňujú všetci obyvatelia staropazovskej obce. V roku 2008 bol v OSN vyhlásený zajtrajší deň 19. august ako Svetový humanitárny deň. V tento deň v roku 2003 bol totiž zbombardovaný úrad OSN v Bagdade, počas ktorého zomrel vysoký komisár pre ľudské práva spolu s ďalšími 21 humanitárnymi pracovníkmi. Do kruhov humanitárnych skupín patria rôzne organizácie, spolky aj dobrovoľníci, ktorí sa snažia nezištne, teda bez nároku na nejakú odmenu, pomáhať ostatným. Taký človek má v sebe veľkú dávku solidarity, spolupatričnosti, empatie a pociťuje spokojnosť, keď vie, že niekomu pomohol. Aj v staropazovskej obci máme viacero príkladov humanitárnych skupín a častejšie sa konajú aj rôzne humanitárne akcie. V ankete, ktorú v staropazovských uliciach robila kolegyňa Ivana Lukinová, odznelo niekoľko krásnych myšlienok. Napríklad, že pomáhať treba nielen ľuďom, ale aj zvieratám, že pomoc sa dá aj neznámym, napríklad keď sa robia finančné zbierky pre chorých formou SMS-iek. A jeden respondent spomenul, že na tržnici videl ženu, ako si kupuje pol kila zemiakov, pretože na viac nemala. Kúpil jej 10 kil a pocítil spokojnosť. Ako pre RTV Stará Pazova povedala sociálna pracovníčka Branka Panteličová, vo svojej práci vidí aj pekné, aj menej pekné situácie a o pravú vec ide vtedy, keď niekto pomáha bez toho, aby očakával niečo na oplátku. Odhadom 350 miliónov ľudí po celom svete potrebuje denne urgentnú pomoc a ochranu. Aj keď si myslíme, že nemôžeme pomôcť chudobným deťom či bezdomovcom vo svete, môžeme otvoriť oči, aby sme videli vo svojom okolí, či niekde môžeme poskytnúť svoju nezištnú pomoc. Jedna zaujímavosť, v Novom Sade sa od včera do zajtra koná 17. ročník Svetového kongresu Rusínov, ktorý prebieha v priestoroch Filozofickej fakulty. Prítomné sú tu delegácie členov kongresu a 140 účastníkov Rusínov, ktorí prišli z celého sveta, zo Spojených štátov amerických, Kanady, Maďarska, Chorvátska, Rumunska, Ukrajinska, Poľska, Česka a aj zo Slovenska z jeho východnej časti, medzi nimi aj bývalý predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Jan Pilip. V druhom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v sobotu. Jednota zo Starej Pazovy bude hrať v Rume proti klubu GFK Sloven. V nedeľu o Mladinac na svojom teréne privíta Podunavac Belegiša. Druhé kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V sobotu Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne privíta Sláviu z Nového Sadu. V nedeľu Dunaj na svojom teréne bude hrať proti klubu Hajduk z Divoša. Jadran bude hosťovať v Novom Sade. A ešte sriemske kolo. Sremac z Vojky v nedeľu ako host pocestuje do Nových Karloviec, kde sa stretne s mužstvom Polet. Novak Djokovič sa dnes prebojoval do štvrťfinále Mastersa v Cincinnati, keďže v 8 finále zvíťazil nad Francúzom Gaelom Monfisom 2-0. V štvrťfinále bude náš najlepší srbský tenista hrať proti Američanovi Taylorovi Fricovi. Zápas je na programe podľa stredoeurópskeho času dnes o 2:30 ráno.
Zajtra bude malá zmena v počasí, po celý deň bude oblačno, len s veľmi miernou slnečnou intenzitou a z rána dokonca možný slabší krátkotrvajúci dážď. V nedeľu už vykukne slnko na celý deň a bude o trochu teplejšie. Počas víkendu sa na teplomery ukáže od 18-21 až po 31-33 stupňov a aj začiatkom budúceho týždňa by malo byť slnečno s teplotami do 33 stupňov. Ešte čo sa týka víkendových dní a vetra, fúkať bude len slabšie z premenlivých smerov. A na záver zo pár ženských mien, ktoré majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes sú to Helena, Elena, zajtra Vratislava a v nedeľu Lídia a Anabela. Dámy, pekne oslavte svoj sviatok a všetkým vám príjemný víkend, užijte si ho naplno.